Jak on chodí, jak on cvičí. Super. Ešte jeden. To ho baví, Fajri. To ho baví. Strašne ho baví po schodoch. Áno, a teraz pozri, jak otočí. Pozri, jak otočí zase schody a ide hore. Zase. Čo mám? Pozri ste, že čo mám na hlave. Vieš, že sa mi nepočili vás. Čo mám? Budeme pozerať. Pozri, zase ide hore. Kúkaj, vysoko. Výborne. Poď sem, chytíš toto. Poď. Chytíš, čo ja mám na hlave? Chytíš, čo ja mám na hlave? Pádikúne. Poď, jak je zameraný. Veľký krok. No tak ho pomôž. Dobre, že dáva dve. Ešte. Čo? Ešte jeden. Ešte jeden. Teraz ide dať natáčku. Pozri, čo mi spomíš na to. Pozri, pozri, sa chytí. To je záhada. To je výborné, pozri. Čo ty to mám? Čo ty to mám? Poď. Bojí sa. To je nejaká neznáma vec. Ale taký máš zameraný na tú notačku. Čo mám na hlave? Čo má babi? Čo má babi na hlave? Ty mi celé schody pootvíraš. Tak ja idem ho brať. Ja ho idem zobrať. A už stačilo.